ești era asta. Noi abitam vazla, bo my sme dnes prešli sme sa na náš pobud. Áno. Ale musím ísť aj pán Hergut, aj pani Nadiska z referá. Čo sú vám povedali, aby som vás neotravoval dvakrát takisto? A pán starosta, dobrý deň. Všetko, pán primátor. Dobrý deň, vítajte. Všetkým, komu som ruku nepodal, tak ja si vás prejdem, keď to stihnem. My sme išli, pán primátor, v režii, že sme povedali, prečo sme sa tu stretli, čo je týmto stretnutím jeho cieľom, jeho